Super. Ostaň. Narodil sa v poriadku, bolo všetko do tých 3 rokov. Bol trošku taký mrzutý, poplakával, no ale takto sme si povedali, že ako prvé decko, takže je veľa takých detí, že bol taký nekľudný. Tie úplne začiatky sme to brali normálne, ako tak nejaká choroba. Keď bude starší, že vyrastí z toho. Začal sa sťažovať, že ho kolena bolia, nožky, posedával, nevládal behať, bicykel, loptu a takéto. Všimli sme si, že dačo nie je v poriadku. Tak sme aj po lekárov začali chodiť. Všetky také vyšetrenia mu robili. No, až potom na neurológii detskej nám potvrdili tú diagnózu, že je to svalová dystrofia. Kým som si prakticky na internete neprečítal o tej chorobe všetko, čo sa dalo, tak to už ma ako dorazilo. Potom to už bolo hlavne tie konečné fázy, ktoré tam môžu nastať, takže to ma prakticky posadilo do kresla a nevedel som sa postaviť z toho kresla. 16-ročný Tomáš bojuje so svalovou dystrofiou statočne. Pre diagnózu, ktorá by psychicky položila nejedného tínedžéra, sa už netrápi. Je obdivuhodné, koľko sily má tento chlapec a koľko humoru a dobrej nálady rozdáva všade navôkol. Tak ja som sa už s tým vyrovnal, ja už to tak neberiem, no. Že proste, mne to tak nevadí už, ako. Som si zvykol na to a nerobím z toho nejakú vedu veľkú. Čau. Prvý syn, boli plány nejaké do budúcna, niečo sme chceli či športovať, či chodiť niekde po nejakých túrach alebo výletúrach, čo. A tam sa to všetko zrutilo, tam to bolo niečo hrozné. Neviem, no. Bol by zázrak asi, no. Mohol. Bolo by dobre, keby začal chodiť, ale stále si takú nádej trošku dávame, že sa to raz možno podarí, ale neviem. Tomáš žije život presne tak, ako jeho zdraví kamaráti. Cestujem rád, potom športové podujatia rád sledujem, fandím. Najviac hokej, futbal a Formulu 1. Na vozíčku je Tomáš 2 roky, už sa totiž nevládal udržať na nohách. No a to tak pred Vianocami ten vozík dostal, že také obdobie dosť, no, že taký darček pod stromček bol vlastne vozík pre ňo. Tá otázka, že prečo práve ja, prečo práve môj syn, to nie že bol, ale tá je stále tu na to bude. To sa nedá toho len tak zbaviť, že prečo a hneď nájsť na to odpoveď, lebo není na to odpoveď. No. Pred vyše mesiacom musel Tomáš podstúpiť náročnú operáciu a po nej sa učil fungovať so sadrami na oboch nohách. Hneď ako ich bude mať dole, začne pracovať na svojej kariére ropného magnáta, ale najskôr si chce splniť niektoré svoje sny. Ísť sa si pozrieť do nejakého veľkého mesta. Neviem, do Ameriky alebo tak, alebo na tú formulu.